Partner k nám môže vstúpiť prostredníctvom kúpy jedného z 3 partnerských balíkov, a to buď v hodnote 249 eur, 495 eur alebo veľký balík za 995. Ja som sa rozhodol využiť možnosť ísť do toho najväčšieho balíka, pretože v sebe obsahuje najväčšiu zľavu, tak ako môžete aj na tomto obrázku vidieť, tak je tam až 60%. Znamená to, že v maloobchodných cenách dostanete tovar až za viac ako 2500 eur. Takže, jak sa povie, nekúpte to. Môžete začať posúvať túto myšlienku ďalej a to, čo je úžasné, je vlastne najskôr si rozoberieme to slovíčko, že hybridný. Hybridný alebo zmiešaný je niečo, čo som nevidel v network marketingových sieťach a spoločnostiach. A to je to, že každý sa môže rozhodnúť, keď vstupuje do Zinzina, či vstúpi ako zákazník alebo vstúpi ako obchodný partner. A ešte aj keď vstúpi ako obchodný partner, tak v podstate má ako keby 2 možnosti posúvania tej myšlienky ďalej alebo 2 možnosti profitovania. Jedna z nich je zákaznícka skupina, to znamená myšlienku, produkty, testy, všetko toto posúvate do skupiny zákazníkov a budujete si, postupne rozširujete skupinu zákazníkov. Druhá tá možnosť je, že tú myšlienku posúvate ďalej aj medzi ľudí, ktorí ju chcú rovnako šíriť tak ako vy. A tam je ten binárny, to je zase to druhé z toho, že by, tak si budujete pod seba 2 ako keby obchodné nohy alebo 2 vetvy. A každý z tých partnerov, ktorí do toho idú s vami, ktorí ste zaregistrovali vy, zase si budujú primárne 2 obchodné vetvy alebo 2 nohy a svoju vlastnú zákaznícku štruktúru. To, čo je veľmi zaujímavé, aj to rozdiel medzi zákazníkom a obchodným partnerom. Zákazník, ako už asi dobre viete, tak môže mať svoje produkty zdarma. Ak doporučí 4-násobok toho, čo využíva sám, tak platí iba poštovné a celé. Všetky produkty má zdarma. Obchodní partneri sme na tom podobne v tom, že môžeme mať zdarma takisto tie produkty, ja ich mám v podstate zdarma dnes už pre celú moju rodinu, ale ešte navyše z celého toho obratu, ktorý je aj zo zákazníckej skupiny a aj z tej obchodnej vetvy, tak z tohoto všetkého sa dá teda profitovať a z určitých kreditov, ktorá je takou vnútornou medzinárodnou jednotkou v Zinzine, tak poberáte určitú odmenu. Ak nie ste typ, že teraz hneď chcete ísť si tvoriť nejakú obchodnú vetvu, tak je to takisto veľmi pekná myšlienka, že kľudne si môžete budovať len zákaznícku skupinu, venovať sa jej, rozširovať. Aj tam ten systém je veľmi zaujímavo spravený a to, čo som nevidel v network marketingových spoločnostiach, sú fixy alebo fixné odmeny, na ktoré sa viete pomerne rýchlo dostať. Čiže k pasívnemu príjmu naozaj už za pár mesiacov. Ešte dlho by sme mohli o tomto rozprávať, ale chcel som aspoň načrtnúť tú hlavnú myšlienku, ktorou obchodní partneri v Zinzine fungujú. Ale ak chcete vedieť viacej, tak budem rád, keď sa spolu skontaktujeme, dáme si k tomu stretnutie a porozprávame sa detailnejšie o týchto možnostiach, ako profitovať takisto zo šírenia tejto úžasnej myšlienky. Takže kontakt na mňa dole v popise, link na môj e-shop a back office je takisto v popise a budem rád, keď sa spolu stretneme a spoločne budeme túto nádhernú myšlienku uzdravovania a prevencie šíriť ďalej. K tomu je potrebné like, zvonček na odbery a teda aj ten pravidelný odber.
tam dať. Teším sa na ďalšie videá a na spoluprácu. Majte sa.